Priatelia, dobrý deň. A je to tu opäť. Cez víkend sa stretneme na Ranči 13 na ďalšom zaujímavom podujatí. Bude to prvé kolo drezúrnych disciplín organizácie SAVR a tretie kolo Team Roopingu. Prídite sa s nami zabaviť, bude tu naozaj veľmi veselo, čo ste videli na začiatku, tú drevenú masku toho náčelníka, tak si môžete pozrieť výstavičku takýchto krásnych drevených indiánskych artefaktov a masiek. A pre Team Rooperov budeme mať špeciálne diabolské kravy kokos. A musím vám povedať, že toto bude čertovský dobrý rok. V kantíne máme čertovský dobré jedlo, čertovský dobrého Jacka, čertovský dobré víno, aj kofolu. A páni lasári, príde si chytiť vlastného čerta. Čaká nás víkend plný koní, plný zábavy, plný úžasnej atmosféry, ako to už tu na 13-ke býva. A okrem toho, že sa zabavíme s koníkmi, s kamarátmi a s priateľmi, tak si môžete pozrieť peknú výstavu. Bude tu výstava takýchto krásnych indiánskych artefaktov, aj ďalších iných, toto je len na ukážku, a takýchto úžasných krampusov alebo čertov. Neváhajte, prídite.